V Dominikánskej republike mali obyvatelia raja spolu so štábom nečakanú návštevu. Ozbrojená majiteľka lokálnej produkčnej spoločnosti, ktorá prenajíma vilu slovenskej produkcii, s manželom v dosiaľ pokojnom prostredí narobila poriadny rozruch. Situácia sa odohrala okolo 7:30 večer. Šéfka lokálnej produkcie prišla oznámiť, aby sme opustili pozemok. A po krátkej výmene názorov začala kričať, začala rozbíjať poháre. Žena v amoku neskončila len pri rozbíjaní. Ani po prísľube štábu, že odídu, sa situácia neupokojila. To zareagovala tým, že na chvíľu opustila pozemok a vrátila sa so zbraňou. To sa už členovia štábu snažili zachrániť aspoň najpodstatnejšie veci. A v tej chvíli vošla do dverí a namienila zbrane na jedného z nich. Ľudia boli vyplašení a ja som kráčal proti nej, keď sa namienila zbraň a namienila a trvalo sa asi 3 sekundy, keď pribehol k nej jej manžel a spacifikoval a odtiahol z pozemku. Rozhodne môžem potvrdiť, že aj televízia JOJ, aj televízia Prima rešpektovali všetky záväzky, ktoré mali smerom k Dominikánskej republike. Čiže za našu stranu viem povedať, že všetko bolo v súlade so zmluvou. To, že tam nastali problémy na strane miestnej lokálnej produkcie, za to naozaj nemôžeme a je nám to v tejto chvíli tak trošku ľúto. Televízia JOJ rieši situáciu tak, aby súťažiaci aj štáb mohli show Hotel Paradise dokončiť. Na konci dňa sa udiali isté veci, ktoré nám už zabránili nakrúcať Hotel Paradise. Napriek tomu všetkému sme vedeli, že takéto niečo hrozí, takže sme už prijali vopred opatrenia na to, aby sme všetko stihli natočiť tak, aby diváci o nič neprišli. Chcel som ešte zdôrazniť všetkých členov štábu, ktorí sa tej situácii zúčastnili, ktorí boli prítomní, zachovali naozaj chladnú hlavu a bránili tú techniku, bránili tie materiály, ktoré mali natočené a naozaj sa zachovali hrdinsky. Momentálne je už celý štáb aj s účinkujúcimi presťahovaný do bezpečia. Soňa Chotárová, televízia JOJ.